Galantskí kriminalisti vykonali vo Veľkých Úlanoch za pomoci pohotovostného policajného útvaru domovú prehliadku, počas ktorej zaistili takmer 90 gramov kryštalického materiálu a rôzne predmety späté s predajom a distribúciou drog. Policajti zadržali dve osoby, a to 40-ročného muža a 35-ročnú ženu. Z expertízy bolo potvrdené, že zo zaistenej látky by bolo možné pripraviť minimálne 870 dávok pervitínu, ktorého hodnota na čiernom trhu by bola viac ako 2200 eur. Vyšetrovateľ krajskej kriminálnej polície po zhromaždení dôkazov a vykonaní potrebných procesných úkonov obvinil obidve zadržané osoby z obzvlášť závažného drogového zločinu. Z výsluchov vyplynulo, že drogy zadovažovali a distribuovali ďalším konzumentom. Vyšetrovateľ spracoval podnet pre prokurátora na ich stíhanie vo väzbe, pričom na základe rozhodnutia súdu ich polícia už eskortovala do výkonu väzby. Za obzvlášť závažný drogový zločin hrozí obvineným odňatie slobody na 10